Policajti na štadión od februára prístup nemajú. Klubom pomáhajú najmä kamery. Tie by mali ponovom rýchlejšie rozoznať páchateľa aj vďaka vyššiemu rozlíšeniu ako doteraz. Podľa Slovenského futbalového zväzu mali by jednoznačne identifikovať osobu alebo predmet. Čo sa deje napríklad potom, ako výtržník zapáli dymovnicu, popisuje Ivan Boďa z firmy zaoberajúcej sa kamerovými systémami. Keď ho v tom dáve operátor nájde, čo väčšinou nebýva až tak zložité, tak si ho vie priblížiť konkrétne toho človeka, ktorý to zapálil a poskytnúť obrazový dôkazový materiál tým zložkám, ktoré majú právo nakladať s týmto záznamom, teda buď usporiadateľ, alebo polícia. Systém sa skladá z dvoch častí. O aké ide, vysvetľuje hovorca prezídia policajného zboru Michal Slivka. Kamerový systém sa skladá z identifikačného podsystému a monitorovacieho podsystému. Vyhľadať páchateľa, to je monitorovacia funkcia systému, ktorý sleduje fanúšikov na tribúnach. Záznam z priestupku by potom polícia mala uložiť do databázy, teda zoznamu tých, ktorí už majú na krku nejakú výtržnosť. Takýchto ľudí by potom na štadión nemala pripustiť druhá fáza systému, identifikačná, ktorá rozoznáva tváre už pri vstupe. Toto je však komplikovanejšia časť. Kluby ju doteraz mať nemuseli a podľa vyhlášky to stačí až od nového roka. Organizátori preto neboli priveľmi ochotní do nej investovať, konštatuje Ivan Boďa. Toto rozoznávanie tvári to nie je len také. Na to treba dosť silné zázemie technologické aj softverové a to niečo stojí. Takže mám obavu, že to skončí veľmi podobne ako ten prvý počin legislatívny, kde bola tiež identifikácia, ale jej aplikácia, alebo teda platnosť sa odsunula na neskoršie, že ten identifikačný systém tam nebol nutný, tak sa tie štadióny zachovali tak, ako sa zachovali, pretože keď niečo nie je nutné, tak to nebudem robiť. To je v každom prípade pre majiteľa klubu výdavok navyše. Monitorovať výtržníkov, vyhľadať ich v dave a identifikovať pred vstupom na štadión. Toto všetko sa podľa Ivana Boďu technicky dá. Dôležité je ale dodržiavanie legislatívy a schopnosť polície trestať. Policajtov sme sa preto pýtali, koľko udelili tento rok pokút. Podľa štatistík riešila polícia na športových podujatiach asi 70 priestupkov. Trestali najmä za alkohol, zakrývanie si tváre či vnášanie cudzích štátnych symbolov na domáce podujatia. Medzi potrestanými priestupkami bol aj extrémizmus či agresívne správanie.